Dnes sme mali možnosť porozprávať sa aj s našou najväčšou hviezdou Peťom Saganom. Peťo, tak ako sa ti pozdáva tento kraj zatiaľ? Upadajúcou hviezdou. Nie, to je veľmi dobré. Ubytovanie, tu máme super podmienky, nie sa na čo sťažovať, takže už to závisí len na nás. Čo hovoríš zatiaľ na tréningy, ktoré tu absolvuješ s reprezentačným tímom? Tak zatiaľ dobre, doteraz tu bolo počasie také stredavé. No a dneska vyzerá byť prvý taký pekný deň, takže ideme na dlhší tréning, no a uvidíme, jak to pôjde. Ako sa hlavne cítiš teda po tej Vuelte a celkovo pred majstrovstvami sveta a pred tými hlavnými pretekmi? A už to bolo aj lepšie, si myslím. Trénovali sme po troškách s Petrom Saganom, presunul sa sem s Jurajom Saganom po časovke družstiev po nedeli. Absolvovali sme dva ľahké tréningy, teraz nás čakajú dva ťažké tréningy do 5 hodín a potom piatok, sobota už nejako doladíme.